Milí naši druháci, vítam vás na našej hodine matematiky. Volám sa Erka Nemogová, som učiteľka na základnej škole Maršala Tita v Padine. Skôr, ako vám prezradím, aká bude naša dnešná vyučovacia jednotka, musíme si prekontrolovať domácu úlohu. Verím, že ste si zošity pripravili, taktiež aj ceruzky, aj tú našu červenú pastelku. No tak, domáca úloha na minulej hodine sme sa učili násobenie dvojciferného čísla jednociferným, sme to výborne zvládli a teraz len preveríme, či tie úlohy boli dobre urobené. Prvá úloha bola 6x13, sme sa učili postup, že 13, ktorá je dvojciferné číslo, rozložíme na desiatku a jednotku, tak sme dostali, že 6 krát v zátvorke 10 plus 3, vypočítame to. 6 krát 10 je 60, 6 krát 3 je 18 a výsledok je, keď to ščítame, 60 plus 18 je 78. Ak ste to dobre urobili, dáme si tú našu kvačku. Druhá úloha bola 5 krát 19, znamená postup je rovnaký ako aj na predošlej úlohe. 19 sme zapísali v tvare súčtu čísel 10 plus 9 a máme, že 5 krát 10 je 50, 5 krát 9 je 45. Výsledok, keď sme to ščítali, je 95. Ak sme dobre urobili, dáme si kvačku. Mali sme tretiu úlohu. Tretia úloha bola 8 krát 12, znamená postup rovnaký. 8 krát zátvorky 10 plus 2. Vypočítame, že 8 krát 10 je 80, 8 plus 2 je 16. Keď to ščítame, dostaneme výsledok 96. Ak sme správne urobili, dáme si zase našu kvačku. Štvrtá úloha bola 2 krát 18 plus 13. Znovu isto robíme 2 krát 10 plus 8. 2 krát plus 13, znamená, tu sme mali ešte jednu matematickú operáciu, ščítovanie. Spamätáme sa poradia matematických operácií. Vieme, že najprv násobíme, potom ščítujeme. A máme 2 krát 10 je 20 plus 2 krát 8 je 16. Aj tu plus 13 pripíšeme ešte. Sme dostali, že 20 plus 16 je 36, plus 13 je 49. Ak ste to správne riešili, dáme si znovu kvačku. Verím, že všetci máte dobre urobené úlohy. Aj piata úloha bola 8 krát 12 minus 17. Znovu poradie matematických operácií. Najprv násobíme, potom budeme odčitovať. Tak máme 8 krát zátvorky 10 plus 2 menej 17. Vypočítame 8 krát 10 je 80, 8 krát 2 je 16 a 80 plus 16 minus 17, výsledok je 79. Verím, že bol správny. Znamená, domácu úlohu sme si preverili a teraz skôr, než vám prezradím, čo budeme dnes robiť, chcem vás zoznámiť s jedným povolaním. Tento chlapec na obrázku sa volá kameraman. Krásny slovenský výraz. Čo on robieva? On nahráva. Ja som tento obrázok dala sem úmyselne, aby som sa nášmu kameramanovi Vladkovi zaďakovala za to, čo on robí tu nás s nami. Znamená, ak urobíme chyby, Vladko opraví, skovajú, aby ste vy to všetko nevideli. Skôr ako vám poviem, čo budeme s Vladkom robiť dnes, priniesla som mu jednu čokoládu. Ale nedám ju ešte, lebo dnes sa budeme učiť polovicu a určovanie polovice. Či tomu Vladkovi dám celú čokoládu? Uvidíme. Ideme si ju podeliť. Máme, znamená, jednu celú čokoládu. Znamená, píše, že je to celá čokoláda. Ja by som si to najradšej podelila takto, že ja si vezmem toto a Vladkovi dám to. Ale viete, čo robí tam za tou jeho kamerou? Kýva mi hlavou, že nie. Lebo on si myslel, že čokoládu si podelíme na polovice. A sú to polovice?
Nie. Toto nie sú polovice. Ale že vraj čokoládu, túto našu celú, by sme si mohli podeliť takto. A čo sme dostali teraz? Dostali sme dve rovnaké časti. Znamená, čo sa dnes budeme učiť? Dostali sme dve polovice. Áno, sú to polovice. A čo je to vlastne polovica? Polovica je, ak nejaký celok, niečo celé, podelíme na rovnaké časti, dostaneme polovice. Musíme podeliť na dve rovnaké časti. Tak máme tu jedno krásne celé jablko. Ak ho podelím, dostanem jednu polovicu a dostanem znovu ešte jednu polovicu. Znamená, jedno celé sme podelili na dve polovice. Tak mám aj toto, čo vy najradšej jedávate, jednu celú pizzu. Ak si ju podelíte s bráčekom alebo so sestričkou, každý dostanete polovicu. Znamená dve rovnaké časti. Polovica je iba vtedy, ak sú nám časti celku rovnaké. Príde na leto a budeme mať melóny. Jeden celý melón môžeme podeliť na dve polovice. Znamená, zopakujeme si, čo je polovica. Polovica je, ak jeden celok podelíme na dve rovnaké časti. Pozrite sa tu na. Máme polovice. Chceme pospájať polovice, ktoré patria sebe, aby sme dostali jeden celok. A tak, začneme s pizzou. Ak spojíme dve polovice, dostaneme jedno celé. Čokoládu. Ak spojíme dve polovice, dostaneme jedno celé. Jablko. Ak spojíme dve polovice, znovu dostaneme jedno celé. Melón. Spojíme dve polovice, dostaneme jedno celé. Aj tu máme jeden kruh. Ak spojíme dve polovice kruha, dostaneme jeden celý kruh. Znamená, keď spojíme dve polovice rovnaké, dostaneme jedno celé. Teraz nám treba určiť polovicu, ak mám 10 jahôd. Ako ju podelím? Podelím ju tak, že budem deliť dvom. Ak neviem zrazu, tak podelím po jednej. Sem dám jednu jahodu, dolu jednu. Hore jednu, dolu jednu. Hore jednu, dolu jednu. Hore, dolu, hore, dolu. A dostali sme, že keď sme tých 10 našich jahôd podelili na polovicu, dostali sme dve polovice. Prvej máme 5 jahôd, druhej taktiež 5. Nasledovná úloha nám treba podeliť týchto 8 hrušiek. Budeme robiť istým spôsobom, ako čo sme robili. Jednu hrušku dáme Miškovi, druhú Katke. Znovu Miškovi, Katke. Miškovi, Katke. Miškovi, Katke. A tých 8 hrušiek sme si tak podelili, že aj Miško, aj Katka dostali rovnaký počet hrušiek, dostali po 4 hrušky. Znamená, mali sme 8, keď sme ich podelili na poli, každý dostal po 4. Ale my sme dosť delili hrušky, jablka, čokolády, ale matematiky čo delievame? Čísla. Ale musíme si najprv zopakovať, aké to čísla máme v matematike. Máme nepárne čísla, to sú 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 a máme a tak ďalej. A máme párne čísla 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 až do nekonečna môžeme tie čísla napočítovať. Prečo sme si zopakovali toto? Pretože na polovicu môžeme podeliť iba párne čísla.
Prečo? Pretože sú on je deliteľné číslom 2. Takže teraz nám na čím určiť polovicu daných čísel. Ako máme v ukážkovom príklade. Ako určíme polovicu čísla 6? Musíme sčítať dve rovnaké čísla. Tak sme dostali, že 3 plus 3 sa rovná 6. Teda polovica čísla 6 je číslo 3. Ktoré dve čísla rovnaké máme sčítať, aby sme dostali číslo 8? Rozmyslite si to. Čo plus čo je 8? Ale aby tie čísla boli rovnaké. Je to číslo 4. 4 plus 4 je 8. Teda polovica čísla 8 je číslo 4. Ďalej máme nájsť polovicu čísla 14. Ktoré dve rovnaké čísla sčítame, aby sme dostali číslo 14? Rozmyslíme si. A teraz už aj prezradíme, že je to číslo 7. Lebo 7 plus 7 sa rovná 14. Teda polovica čísla 14 je číslo 7. Ktorá je polovica čísla 18? Znovu to zistíme, ak sčítame dve rovnaké čísla a dostaneme číslo 18. Ktoré dve rovnaké čísla, keď sčítame, dostaneme číslo 18? Sú to deviatky. 9 plus 9 je 18, teda polovica čísla 18 je číslo 9. Toto vám bude ľahko teraz. Ktoré dve čísla, rovnaké dve čísla sčítame, aby sme dostali číslo 20? Čo plus čo je 20? A aby boli rovnaké? Samozrejme, je to 10. 10 plus 10 je 20. Teda polovica čísla 20 je číslo 10. Aj posledný tento príklad. Ktoré dve čísla sčítame, aby sme dostali číslo 16? 3 plus 3? Nie. 5 plus 5? Nie. Ja verím, že vy to viete, že je to číslo 8. Lebo 8 plus 8 je 16. Teda polovica čísla 16 je číslo 8. A teraz si všimneme, ktorým číslam sme hľadali polovice? 6, 8, 14, 18, 20, 16. Všetko sú to párne čísla. Nehovorím, že nepárne čísla nemajú polovice, ale budete sa ich učiť až v 5. ročníku. Keď prídeme do 4. triede, budeme hovoriť, že my vieme určiť polovicu iba párnym číslam. A teraz ma zaujíma, ak mám dve jablka, krásne, červenuške, koľko majú oni polovic? Ako to zbadám? Zbadám, ak ich rozrežem na polovicu. Znamená, z dvoch jablok som dostala koľko polovic? 4. Ako to môžem vypočítať? Môžem vypočítať, že dve jablka krát dve polovice, dostanem 4 polovice. Mám 3 čokolády. Koľko polovíc majú tie čokolády? 3 čokolády po 2 polovice. Tak čo budem robiť? 3 čokolády, som ich podelila, všetky 3, a dostala som, že 3 čokolády po 2 polovice je 6 polovíc. Znamená, až 6 detí by sa mohli s týma 3 čokoládami rozdeliť. A koľko celých kruhov dostaneme z 6 polovíc? Pozor teraz. Znamená, mám 6 polovíc. Ako dostanem celý kruh? Musím 2 a 2 polovice spájať. Tak čo budem robiť? 6 podelím 2 a dostanem 3
ціле круги. Позор, ту са нам з'явує тото нове знам'єнко. То є знам'єнко, читаме го, ділене. Знам'єнко пре ділення. Од наслідовній годин са уж будемо учить ділення. Знамена дволяжите є, аби сте си туто двойботку запам'ятали, а веділи, що ю читаме, ако ділене. Знамена знам'єнко пре ділення. А учить половицу наслідовним числа можемо такто. 14 половиць маме. Колько целих достанеме? 14 ділене 2 са ровна 7. Претоже 2 крат 7 са ровна 14. 16 ділене 2 са ровна 8. Знамена зо 16 половиць, кед їх поділіме 2, достанеме 8 целих. Претоже, пречо? Претоже 2 крат 8 са ровна 16. Маме 18 половиць. Колько целих достанеме? 18 поділене 2 са ровна, алебо са ровна 9, претоже 2 крат 9 са ровна 18. Маме 20 половиць. Поділіме їх 2, аби сме достали целе знамена. Ак си то не вієме випочитати. 2 крат колько є? 20. Знамена достанеме, що 2 крат 10 є, власне 20 ділене 2 є 10, претоже 2 крат 10 са ровна 20. А ту ж маме зачаток ділення, ділення числом 2. Маме одну словну улогу, že keď by si dvaja spolužiaci, ktorí sedia v istej lavici, mali rozdeliť čokoládu, ktorá má 20 kocíčiek, koľko by dostal každý z nich? Už sme tam predtým mali takú úlohu. Znamená, máme 20 kocíčiek, si ju majú podeliť dvaja žiaci. Pozrite, na tejto čokoláde ich je presne 20. Nemohli sme ich dorovna podeliť, ale sme si očítali. 20 podelené 2, že je to 10, každý si odčítal svojich 10 kocíčiek. Slovná úloha, slovná odpoveď, každý z nich by dostal po 10 kocíčiek čokolády. A teraz si zopakujeme, čo sme sa to dnes učili. Naučili sme sa, že polovicu dostaneme, ak nejaký celok rozdelíme na dve rovnaké časti. Ďalej sme sa naučili, že na polovicu sa môžu deliť iba párne čísla. Za teraz, kým neprídete do 5. triedy. Aj sme sa učili, že polovicu čísla určíme tak, že číslo podelíme číslom 2. Verím, že ste toto pochopili, že urobíte aj domácu úlohu a domáca úloha bude takáto, že nakreslíte 3 predmety a potom znázorníte ich polovice. Nech sú tie polovice vyfarbené inou farbou. Domáca nebude ťažká. Ja vám ďakujem za pozornosť. Teraz si my s Zlatkom umijeme dobre, dobre ruky a túto našu čokoládu si podelíme presne na polovicu. Každý dostaneme pol čokolády. Ďakujem.